na Slovensko z austrálskeho Sydney. Tu vidíte operu za mnou. Dnes má byť prekrásnych 30 stupňov. Prvý deň IVIDU Council meetingu 9. januára, pondelok ráno. U nás doma ešte stále nedeľa. Hlásim sa vám odtiaľto týmto videoblogom. Chcel by som aj všetkých pozdraviť a budem vám dávať updaty, ako ideme ďalej. Dneska sa stretávam so slovenskou veľvyslankyňou v Austrálii, pani Ponomarenkovou, a s ňou priniesem ďalší rozhovor, ktorý už je zbližšia Sydneyská opera. Povedzte nám, našim ODM-károm na Slovensku, akí tu chodia študenti, kto sú tu mladí ľudia, čo tu robia? Ďakujem veľmi pekne za túto možnosť niečo povedať, jak vy hovoríte, v skratke ODM-károm, mladým na Slovensku. Je tu strašne veľa mladých ľudí zo Slovenska. Ono by sa to ani nezdalo, ale štatistické čísla hovoria až o 2000 študentov, ktorí sú v Austrálii. Väčšinou sú to študenti anglického jazyka, veľmi zriedkavo sú to študenti konkrétnych nejakých odborných predmetov. Veľmi láka slovenských mladých do Austrálie samozrejme príjemné podnebie, špeciálne teraz, ako vidíte, je zima na Slovensku, tu máme krásne slnečné dni, ale nie len to podnebie, ale aj spôsob života a štýl, keďže v Austrálii a konkrétne v Sydney máte niekoľko pláží, dosť veľkých, priamo v meste. Takže slovenskí mladí ľudia alebo mladí ľudia zo Slovenska sa tomuto životnému štýlu veľmi tešia a myslím si, že Austrália vždy príjme s otvorenou náručou a každý jeden je tu vítaný, takže nech sa páči, prídite nás pozrieť. Ambasáda síce je v Canberre, trošku ďalej od Sydney, ale väčšinou ambasádu navštevujú ľudia len tedy, keď majú nejaký problém, ale vždy ich veľmi radi uvítame. Dobre, ďakujem. Druhá naša otázka pre vás je, ako sa reprezentuje Slovensko tu v Austrálii, tak ďaleko od domova? Tak ako každá vec má to dve stránky mince. Z jednej strany je to veľmi príjemné, preto lebo môžete o Slovensku rozprávať ľuďom, ktorí v živote na Slovensku neboli. Takže je to pre vás veľká výzva. Môžete im priblížiť Slovensko maximálne a potom aj vidíte spätne väzbu, nakoľko ste sa snažili a čo ste dokázali v tých ľuďoch prebudiť záujem a nejakú potenciálnu návštevnosť pre Slovensko. Z druhej strany samozrejme je to aj náročné, práve preto, že tá vzdialenosť je tak veľká a pre Austráliu, čo je vlastne nielen krajina, ale kontinent, Slovensko je skutočne veľmi malá krajina v srdci Európy, takže im skôr niečo hovorí Európa ako taká a o tom Slovensku až tak veľmi veľa nevedia. Samozrejme Slovensko má takú kratšiu históriu po rozdelení Československa, takže tá moja práca je veľmi, veľmi intenzívna a práve preto hovorím, každý jeden Slovák, ktorý tu či už dlhodobejšie žije, študuje, príde na návštevu, je skutočne pre mňa, nie je to klišé, nie je to fráza, je pre mňa strašne dôležité, aby mi pomáhal v mojej práci, aby dobre reprezentoval to Slovensko, aby ste rozprával o tej krajine, jaká je moderná, dynamická, nová, krásna príroda, lebo ja sama to nezvládnem, takže potrebujem vás všetkých. Mladí ľudia, príďte do Austrálie a pomôžte mi v mojej ťažkej, ale veľmi peknej práci. Ďakujem. A naposledy už by som sa spýtal takú európskejšiu otázku. Ako je vnímaná kríza v Európe, kríza eura, kríza dôvery v Európu, vnímaná tu v Austrálii? No, ďakujem veľmi pekne za túto veľmi ťažkú otázku. Preto, lebo samozrejme Austrália nemôže pozitívne vnímať túto krízu. Napriek svojej vzdialenosti v dnešnom svete veľmi dobre vieme, že
ekonomika a celkový svet je absolútne prepojený. Takže napriek tým pôvodným a začiatočným úvahám o tom, že je to kríza v Európe, ktorá je veľmi ďaleko a nemusí sa dotýkať Austrálie, už aj pocítili, aj priznávajú, že to tak nie je. Takže aj kríza v Európe sa môže dotknúť krajiny ako je Austrália. Takže v konečnom dôsledku nám držia palce, aby sme sa z tej krízy dostali čím skôr a aby to nemalo vplyv na ich veľmi dobre zatiaľ fungujúcu ekonomiku. A veríme teda, že tá ekonomika bude prospievať v Austrálii, ale samozrejme, že sa nám podarí doma vyriešiť túto krízu. Takže veľmi ťažko sa mi hovorí k tejto otázke z toho pohľadu, že nie som Austrálčanka, ale viem, že proste tú krízu vnímajú z jednej strany dosť ambivalentne, majú pocit, že tá Európa je ďaleko, ale v konečnom dôsledku vidia, že nie je možné sa postaviť k akejkoľvek otázke vo svete, svetovom diaľni, proste, že ruky od toho preč, takže chápu, čo sa deje u nás doma a veria, že sa to skoro podarí vyriešiť. A plus nesmieme zabúdať na jednu vec, Austrálania sú vo veľkej časti pôvodom z Európy, takže keď už sa to nedotýka priamo ich, tak sa to týka ich rodín, ktorí ešte mnohí z nich majú doma, takže verím, že sú s nami na jednej lodi a v konečnom dôsledku nám držia palce. Ďakujem, toto bol rozhovor s pani veľvyslankyňou Evou Ponomarenkovou, veľvyslankyňou Slovenskej republiky v Austrálii.